Dámy a páni, pozdravujem. Dnes som sa rozhodol vyspovedať pána poslanca Národnej rady Ivana Ševčíka. Pán Ševčík, v úvode by som vás chcel teda predstaviť aj mladšej generácii. Dámy a páni, toto je človek, ktorý zavrel Mikuláša Černáka. Jemu vďačíme za to, že dnes tento nebezpečný človek je odsúdený na doživote. Pán Ševčík, ak som niečo zlo teraz povedal, tak ho môžete kľudne upraviť. Ďakujem za pozvanie, pozdravím všetkých divákov a poslucháčov tohto kanála. Netreba nič opravovať, ale chcel by som len tak doplniť, pretože málo kto vie, že za tou kauzou toho Mikuláša Černáka sme s generálom Lučanským aj s Jožkom Mičitom stáli aj v roku 1997, keď sa rozbehla tá prvá akcia proti nemu, a kde dostal ten asi, neviem, či 11-ročný trest. Takže to je len tak na doplnenie, ale viac menej to všetko sedí. V úvode našeho rozhovoru mám prvú otázku. Patríte medzi vyšetrovateľov, ktorí sa podielali na prípade Mikuláša Černáka. Dnes odsúdeného na doživote, ako si na toto obdobie spomínate? Tak nie je to len moja práca, je to práca celého tímu. My sme boli ako vyšetrovací tím, kde boli 2 vyšetrovatelia a 8 operatívcov. Bola to taká veľmi dobrá, kvalitná kolektívna práca. To znamená, že vyšetrovatelia robili procesné úkony, operatíva zháňala ďalšie dôkazy alebo teda nejaké informácie, ktoré sa následne nejakým spôsobom dostali do tej procesnej stránky. Pozerám sa na to tak, že bolo to jedno takéto vyvrcholenie toho boja proti tomu organizovanému zločinu, kedy sa de facto jedna z tých hlavných postav toho organizovaného zločinu z 90. rokov dostal za mreže a dostal ten trest, ktorý mu aj patrí. Takže ja sa na to pozerám tak, že pre nás to bola výzva ako pre policajtov. Tam sme si to užili, taký ten kus práve policajnej, ako ja hovorím, žandárskej roboty, kde sme viac menej vyskúšali tie všetky formy, metódy práce toho vyšetrovateľa, či to boli výsluchy, previerky, výpovede na mieste alebo dokonca rekonštrukcie. Takže ako bolo to veľmi zaujímavé a pre nás to bola výzva. Aký vplyv malo vyšetrovanie takto závažného prípadu na váš súkromný a profesionálny život? Zmenilo vás to nejako? Myslím si, že nie. Človek to bral profesionálne, pretože to nie sú len ako úkony, ktoré bežne vidíte. Napríklad ja som bol účastný aj na mnohých pitvách, takže nejako ma to nepoznačilo. Bral som to ako profesionál. A súkromne takisto, samozrejme musel mať človek chápavú manželku, ktorá všetko trpela, pretože sme neboli len soboty, teda cez týždeň v práci, ale aj soboty, nedele, aj nočné. Takže ako vďaka súbehu všetkých týchto okolností sme to všetko zvládli. Chcem sa spýtať, za celú túto kariéru mali ste niekedy problém aj s vyhrážaním, alebo vám chodili domov vyklopovať nejakí ľudia a nejako sa vás snažili vašu prácu, by som povedal, zmariť? Predsa ste vyšetrovali jednoho z najnebezpečnejších ľudí. Tak s ním toto nesúviselo, ale napríklad predtým s touto prievickou jeho odnožou to súviselo. Znamená, že boli zachytené poznatky o tom, že ma chcú zlikvidovať. Takže tam boli vykonané opatrenia, vtedy ešte UBOK alebo teda NAKA neexistovali, ale to bol odbor závažnej kriminality alebo tak nejako. Takže sa vykonali opatrenia, aby k tomu nedošlo. A môžem povedať, že došlo aj takému paradoxu, že sám Černák mi pri jednom výsluchu povedal, že ma títo jeho prievicky chceli dať dole, ale on im to nepovolil. Ako keby si to chcel nejako u mňa vyžehliť alebo získať nejakú priazeň u neho. Takže ale by sme o tom vedeli a boli vykonané opatrenia, aby sa nič také nestalo. Pôsobíte ako človek, ktorý nemá problém zapadnúť medzi ľudí, ale zároveň si viete obliecť uniformu, keď si to situácia vyžaduje. Ako si udržiavate túto rovnováhu? Myslím si, že som kľudný, vyrovnaný človek, ktorý sa len tak nerozčúli, pretože som sa v živote naučil, že problémy radšej rieš na druhý deň, keď sú už hlavy trošku chladnejšie, aj si človek premyslí, čo ide ďalej robiť. No a naučil ma to ten život, pretože ako ten vyšetrovateľ alebo ten policajt musel byť kľudný, musel si dobre premyslieť, čo má robiť teda. A hovorím, možno je to aj v povahe, takže ako ja som kľudný, vyrovnaný človek. Však asi dobre vidíte, že aj v tej politike nejako neútočím, alebo teda na mne je útočené, ale ja neútočím, lebo to je zbytočné. Neznižujete sa na nie. svojich politických protivníkov.
Aj napriek kritike, ktorá je v politike bežná, ste si zachovali rovnaký prístup k ľuďom, čo vás drží nohami na zemi. Funkcia vás z môjho pohľadu nezmenila. Myslím si, že nie. Tak ja som si prešiel takou životnou tortúrou, bolo to taká sinusoida, že aj som bol hore, aj som bol dole. To znamená, že v 88, keď ma vyhodili z armády, takže som bol aj obyčajný robotník, vodič nákladného vozidla. No a potom v roku 2010, keď nás vyštvali z policajného zboru, som napríklad robil na jednom spätisku, ako v skladke tuhého komunálneho odpadu. A tam som robil s ľuďmi, normálnymi robotníkmi, takže viem sa pozerať aj na ich život a chápem všetko to, čo sa deje v spoločnosti a viem teda, akým spôsobom žijú aj títo ľudia. Máte pocit, že niektorým politikom sláva vstúpla do hlavy a zmenila ich správanie? Myslím si, že to išli do politiky už ľudia, ktorí majú určitý mentálny postih. To znamená, že si užívajú tú slávu, užívajú si tie médiá, užívajú si tú pozornosť. Myslím si, že normálneho človeka politika nezmení, ale ako trošičku mentálne trafeného alebo zaostalého ho zmení a začne si to užívať, ako sme videli v minulosti, že si dovolili na občanov, ktorých zastupujú, tak nadávať, častovať ich rôznymi prívlastkami. Myslím si, že to nie je vhodné od politikov, práve že na to by sa mali pozerať trošku ináč a riešiť veci pre ľudí a nie proti ľuďom a ešte ich nejakým spôsobom ponižovať. Uvažovali ste niekedy o tom, že by ste prevzali výraznejšiu líderskú rolu, napríklad vedenie strany Vidieka? Nie. Nad tým ani neuvažujem, pretože Rudo Huliak je dobrá tvár strany. Myslím si, že má veľmi dobré meno, má dobrú viditeľnosť, čitateľnosť, to znamená, má svoju retoriku, má svoje témy, má svoj slovník, má svoju slovenčinu, takú tú mäkkú stredoslovenčinu. Ako mrzí ma to, že mnohí ľudia sa mu vysmievajú a posmešne rozprávajú Tipos a Rudo Huliak z Očovej a voda, pôda, les a podobné. Ruda neurazí ani mňa, ale myslím si, že ukazujú tú svoju mentálnu úroveň, na akej sú títo ľudia, ktorí ho takto častujú, alebo zverejňujú rôzne tie videá, alebo tie fotografie, memečka, neviem, ak sa to volá. Takže to aj hovorí o ich mentálnej úrovni, ale myslím si, že Rudo je dobre čitateľný, máme dobré témy, čo sa týka strany a povedie to ďalej a myslím si, že nikto neuvažuje prevziať to žezlo. V prípade možnej spoločnej kandidátky zo stranou Smer Slovenská sociálna demokracia, vedeli by ste si predstaviť takúto spoluprácu? Je to ťažká otázka, pretože strana nie je moja ani Rudová, sú tam členovia strany, je tam nejaké grémium, ktoré zastupuje túto stranu a všetko sa musí rozhodovať kolektívne. To znamená, musí sa prijať nejaké rozhodnutie, stanoviť nejaké pravidlá na takúto spoluprácu, nie aby sme dopadli ako teraz, keď sme teda vystúpili zo strany SNS, alebo teda z klubu SNS, pretože tam neplatilo nič. Nechápem ako konanie niektorých ako politikov, pretože ja keď si s niekým ruku podám, to platí. Lebo to je slovo chlapa. Podaná ruka, to je ako keby bola spísaná notárska zápisnica. Ale tam neplatilo nič, absolútne nič a nechceli sme sa nechať zahnať nejakým spôsobom do kuta a poslušne robiť len to, čo je nám kázané a stlačať ten správny gombík. Takže máme vlastný názor, máme vlastné postoje k problematike a myslím, že tak treba vystupovať aj do budúcnosti, aby tí politici neboli závislí na tom jednom vodcovi tej strany, ale aby teda robili tú politiku. Určite je potrebné si uvedomiť, že v prvom rade politik zastupuje ľudí, ktorí ho do toho parlamentu dostali. A bolo pre mňa veľmi ťažké sledovať celú túto situáciu okolo vášho vystúpenia z poslaneckého klubu SNS, pretože na vás sa v tom čase strhla obrovská vlna kritiky. A málo kto to vedel tak triezvo vnímať. Málo kto vedel sa pozrieť, že čo ak je niečo za tou oponou, čo sa tam deje. Ak si niekto myslí, že za tým sú peniaze, alebo za tým je nejaké vydieranie, alebo nejaké mocenské chuťky, tak je na omyle. My sme si chceli robiť svoju robotu a chceli sme aj pozdvihnúť meno našej strany. Vtedy to bola Národná koalícia, teraz je to strana Vidieka. Ale keďže sme sa nemohli nejakým spôsobom rozvíjať a všetky tie posty, ktoré vybavil predseda SNS Danko, obsadzovali jeho ľudia a nám nedal nejakú šancu prezentovať tú našu robotu. To znamená, že vieme sa zúčastniť toho nie vládnutia, ale tej práce, čo sa týka
jednotlivých tých organizácií alebo inštitúcií. Takže tam nám to nebolo nejakým spôsobom umožnené. Potom tam boli na začiatku nejaké dohody, ktoré potom absolútne neplatili. To znamená, absolútne takto sa politika nerobí a takto sa nerobí ani nejaká dohoda alebo teda spoločná práca, keď sa už na niečom dohodneme. Musíme si uvedomiť, že Danko prišiel sám do toho parlamentu zo SNS. Všetko to boli osobnosti, ktoré už pred tým politickým bojom nejakým spôsobom vystupovali, boli nejak verejne známe. A následne v tej predvolebnej kampani aj vďaka a niektorej alternatíve sme sa dostali do povedomia a takýmto spôsobom sme sa dostali do parlamentu. Takže ako je to Práca poslanca je vyčerpávajúca. Je to Dosť to v robote. Hej, stále to vrčí každú chvíľku. Uvažovali ste niekedy o prestupe do inej politickej strany? Ak nie, čo je dôvodom vašej lojality voči Rudovi Huliakovi? Nepatrí medzi politikov, ktorí by preskakovali zo strany do strany podľa toho, čo mu je výhodnejšie a kde má nejakú lepšiu perspektívu. Ja som vstúpil do tejto strany k Huliakovi, zostanem pri ňom, budem ho podporovať, budeme bojovať za tú stranu vidieka, budeme bojovať za ten slovenský vidiek, budeme bojovať za tú tému, ktorú tam máme, tá voda, pôda, les, nech si to každý môže hovadiť ako chce, ale toto je veľmi, veľmi dôležitá téma pre Slovensko, aby sme si zachovali tie národné hodnoty, ktoré nám odkázali naši predkovia, ktoré máme zveľaďovať a máme to zanechať pre ďalšie budúce generácie. Toto je naše národné bohatstvo, voda, pôda, les. My ho musíme zveľadiť a odovzdať ďalším generáciám. Toto všetko nás môže uživiť. Dobre vidíme, aká je medzinárodná situácia vo svete, v tej geopolitike a môže sa stať, že zrazu prestanú chodiť kamióny, 1100 kamionov denne dochádza na Slovensko potravín. Pritom si dokážeme sami tie potraviny nielen dopestovať, dorobiť, vyrobiť. Takže dokázali by sme byť v tomto sebestační, ale hlavne treba dbať aj na tú dostupnosť a bezpečnosť. Takže ste za obnovenie v podstate tej potravinovej sebestačnosti? My máme, ako Slovensko, máme agrárno-lesnícky ako tú podstatu toho nášho hospodárstva, takže v tomto by sme mali pokračovať. A mali by sme toto rozvíjať, pretože v tomto segmente dokážeme zamestnať aj tých menej zamestnateľných, to znamená aj tie marginalizované skupiny, pretože v tých maštaliach alebo na tých pasienkoch by sme dokázali zamestnať aj tých, ktorí by nejako nechceli robiť, ale museli by. Toto častokrát mi v podstate aj babka hovorila, že v tej ich dobe v podstate mal každý prácu, lebo jednoducho boli družstva v každej dedine. A dnes sa to tak ako si vytratilo, že dnes sa napríklad orná pôda zneužíva častokrát na nejakú výstavbu baterkární, veľkých firiem a v podstate znehodnocujeme si to krásne, čo tu máme. Je smutné, že keď človek chodí po Slovensku, keď je napríklad po R1 a potom následne po D1 do Bratislavy, že koľko je tam tých veľkých hál, tých logistických centier a všetko je postavené na úrodnej pôde. Toto by sa nejakým spôsobom malo obmedziť, nemalo by sa to diať. A už keď sa to udialo, tak nech máme z toho ako Slovensko nejaký prospekt, nech ten zisk je nejakým spôsobom či zdanený, alebo mimoriadne zdanený, aby všetky tie zisky neodchádzali do zahraničia, aby nás tie zahraničné firmy alebo korporáty nerabovali, tak ako je to napríklad tie veľké obchodné reťazce, čo sú na Slovensku. Bolo zistené, že oni majú, niekto hovorí trojnásobne, hovorí, že majú dvojnásobne vyššie zisky ako v domovských krajinách. To znamená, že jednak umiestňujú na náš trh nekvalitné potraviny, treťotriedne a majú tu obrovské zisky, ktoré sa vyvážajú von. Takže toto by sa malo nejakým spôsobom zlepšiť, skvalitniť, malo by sa dbať ozaj na tú domácu produkciu, aby tie zisky zostávali tu a aby sa tie firmy rozvíjali ďalej na Slovensku. V súvislosti s výstavbou baterkárne v Šuranoch by som sa chcel spýtať, ste súčasťou vlády, ktorá túto výstavbu podporuje. Na druhej strane ste nemal problém sa postaviť na stranu bežných ľudí a bojkotovať túto výstavbu. Prečo? Tak táto výstavba bola schválená ešte pred touto vládou, to znamená, že tam je za to zodpovedná niektorá iná vláda. Druhá vec je, že to je 500 hektárov ornej pôdy, vysokokvalitnej ornej pôdy pri Šuranoch. Samozrejme musí to byť v blízkosti vodného toku, tam tuším, že tieče rieka Nitra, tak sa mi zdá. A to je tá podmienka tých Číňanov. A ja som bol iniciátorom toho, že som bol s nejakými aktivistami
v Maďarsku, kde som cez svojich známych priateľov som vybavil stretnutie s maďarskými aktivistami, ktorí nám porozprávali o tom, aké sú veľké problémy s baterkárňami v Maďarsku. Ako je to veľký problém, môžem povedať, pretože Číňania nechceli len 500 hektárov, následne chceli až 1500 hektárov, chcú tam vlastnú železnicu, chcú tam vlastnú nemocnicu, chcú tam určitú autonómiu v tých závodoch, to znamená napríklad tam sa upravovali zákony tak, aby napríklad inšpektorát bezpečnosti práce tam nemusel ani chodiť do toho závodu. Je tam obrovská spotreba vody, to znamená, že zistili sme, že napríklad obmedzovali spotrebe vody obyvateľov vlastných dedín v prospech týchto baterkární. Dokonca tam vybudovali niekoľko 100-kilometrový alebo 150-kilometrový nejaký, nie vodovod, ale to bol prívod vody z rieky Tisa. Najskôr hovorili, že je to pre poľnohospodárov na zavlažovanie. Nakoniec sa zistilo, že je to pre tú baterkáreň. Následne bolo zistené aktivistami, že keď sa zahájila len skúšobná prevádzka, hodnoty škodlivín vystúpili okamžite vo vzduši. Takže myslím si, že nie je to šťastné riešenie na našom malom Slovensku stavať takúto veľkú fabriku. Pre Číňanov je to dobre, lebo dobre vieme, kam sa napríklad rúti dolár, takže oni majú rezervnú menu, majú nejaký rezervný dolár, takže oni sa toho zbavujú, investujú to vo svete. Ale na druhej strane, kam sa pohne tá elektromobilita, pretože ja v tom nejakú perspektívu nevidím. V Číne áno, je to veľká perspektíva, lebo oni sú teraz na to veľmi zameraní, majú v podstate dobré výsledky, čo sa týka napríklad dojazdov. Ale čo sa týka ekológie, keď už ideme k tomu Green Dealu, tak je to surovinou veľmi náročná výroba, pretože ťažba tých vzácnych zemí, spracovanie, tam ide ekológia úplne bokom. A určite aj následná recyklácia potom tých následná recyklácia ešte horšia, pretože to je chemická výroba a je s tým obrovský problém. Potom tu je tá bezpečnosť pri prevádzke, pretože taká batéria, keď praskne a ten jeden prvok lítium, keď v styku s vodou začne horieť, to znamená, je tam obrovský problém. Ale zase tuto, ako ja nie som ekonóm, a tak ja sa na to pozerám takým laickým pohľadom, že prečo tú výrobu tlačili sem, keď nemáme kapacity na to, čo sa týka zamestnancov, budú na to sa chodiť nejakí cudzinci. Teraz neviem, aký je prospech Slovensko, či tí Číňania nebudú nejakým spôsobom, ako to robil Matovič, že optimalizoval zisky, alebo zahraničné firmy to bežne robia, že optimalizujú zisky, aby platili menšie dane na Slovensku. Teraz zaplatia sa tí zahraniční robotníci, ktorí tie peniaze, čo zarobia, vyvezú von. A my budeme mať len odvody, dane a neviem, či zdravotné sociálne poistenie. Takže v tom nevidím niečo nejaké prínosné. Premiér na druhú stranu operuje tým, že v podstate zvýši sa trh akože pracovných príležitostí, že teda Slováci... Pracovný trh sa nezvýši, keď dovážame cudzincov sem. To je vlastne tých 150 000 Uzbekov To zase ani o tých ani nehovoríme, pokiaľ sa máme voziť nejakých muslimov, tak to bude veľký problém. To sa týka hlavne kultúrny problém a bezpečnostný problém, ale zamerajme sa na podporu našich podnikateľov, stredných podnikateľov, ktorí tu vytvárajú hodnoty, ktorí budú tu tvoriť zisky, tie zisky tu zostanú, tie zisky budú použité na rozvoj tej firmy a nie, aby sme tu vytvárali niečo, čo vyvážajú sa zisky von. Ako hovorím, nie som ekonóm, je mi to cudzie, ale keď to beriem z takého toho sedliackého rozumu, tak podľa mňa to nič neprináša. A navyše, ako hovorím, aká tá zamestnanosť, keď šúrany boli, čo sa týka zamestnanosti, majú veľmi nízke percento. A to ma štve, že teraz ľudia, som sa do toho nejakým spôsobom ako angažoval, podal som informácie a teraz ja urobím len také ľahučké videjko, že som šťastný človek, že s priateľkou večer rozbijam orechy, čo je ako taká normálna klasická činnosť po večeroch, že človek otvorí teda aj tú svoju domácnosť a nejaký blbec mi napíše, že a šúrany čo? Tí ľudia čakajú, že im budú stále padať. Počkajte. Rozprával som sa s určitými aktivistami, takže všetky tie protesty, ktoré boli v tých šúranoch, na tom stavenisku, tam bolo obrovské percento cezpolných aktivistov. Ja sa pýtam, kde boli Šurančania? Za plotom im vyrastie chemická fabrika a oni sú spokojní. Tak potom čo riešime túto
so Ševčíkom, hej, keď domáci sa nevedia postaviť, nevedia urobiť referendum, odvolať starostu, ktorý ich zradil, aj mestské zastupiteľstvo, ktoré ich zradilo a predalo ich. Ale Ševčík je na vine a Ševčík nič nerobí. Veľmi oceňujem napríklad pána inžiniera Mačovského, ktorý perfektne vie ako komunikovať ohľadom škodlivosti veterných parkov. Krásnu publikáciu napísal, teda zhromaždil o škodlivosti týchto veterných parkov. A mne sa páči, že tam sa tie dediny a tie obce postavili proti tým veterným parkom. Nechcú to A nakoniec aj zvíťazili, sa mi zdá. Nakoniec aj zvíťazili. A toto je podstata. Pokiaľ sa ľudia nezobudia a nebudú spoločne ťahať za jeden povraz, ako klobúk dole pred pánom Mačovským, že takúto aktivitu robí, ale klobúk dole pred ľuďmi, že sa postavili. Nie len proti možno aj obci, ale proti tým developerom. Pretože nič to dobre neprináša. Slovensko potrebuje stabilný zdroj energie. Dobre vieme, čo robili tie, jak sa to volá, nie lockdowny, či jak sa to volá, tie výpadky, čo mali Portugalsko, Španielsko, čo mali problém. Blackouty, no. Aký tam bol obrovský problém. My potrebujeme stabilný zdroj energie. Nie vrtule, fúka, nefúka, slnko svieti, nesvieti a čo sa týka fotovoltiky. Takže toto nenadávajú za toto, ja za to nemôžem. Ľudia si za to môžu sami. Ako sa mi páči, že v Srbsku napríklad sa ľudia dohodli, že nebudú nakupovať v jednom reťazci. A nenakupovali tam. Reťazec mal obrovské straty. Chcete povedať, že Slovákom chýba taký... Áno, chýba súdržnosť. Postavíme sa proti niekomu a nikto to nebude robiť. Napríklad mňa až srdce mi trhá, keď vidím, ako tí ľudia s tými kartami a s tými vernostnými kartami a tými platobnými kartami tam šibrinkujú pred tými terminálmi a teraz sú v strese, že im nenačítalo tú klubovú kartu a nebude mať bodíky a nebude mať akciu a neviem čo všetko. Ako keby netušili, do čo sa rútime. Hej, do digitálnej identity, digitálnej meny, pod totálnu kontrolu. V nadväznosti na tieto tvrdenia, v podstate to teraz už vidíme aj v týchto veľkých reťazcoch, akým je Lidl, že častokrát tí ľudia, jak sami, keby sa dávali do tej pozície, že prichádzajú dobrovoľne o prácu, že človek príde a z 10 pokladní funguje jedna a všetko ostatné samoobslužné. Ja sa postavím k pokladni, kde je živá, usmiatá predávačka, hej. Aj keď mi príde za mnou predávačka, že mám tam voľnú tú samoobslužnú, nepoviem, ja som sa prišiel nakupovať, nerobiť. Takže pokiaľ ľuďom dajú napríklad na samoobslužnej pokladni 10% zľavu, že tam budú nakupovať, tak potom nech si ľudia nakupujú, nech si pomôžu. Ale nie, aby som tam ja prišiel akože robiť za nich, on sa na mňa bude pozerať, nejaký ten predávač alebo predávačka a pokladne budú prázdne.